Čas tyká a či sa to páči alebo nie, každému ukrajuje sekundu po sekunde z daru života. Niekto si ho užíva, niekto trpí, niekto nevie, čo s ním. A nájde sa aj veľa takých, ktorí ho bez akejkoľvek vďačnosti berú ako samozrejmosť. To sú väčšinou tí, ktorých ovláda silné ego a presvedčenie o vlastnej výnimočnosti. Práve takým často pripraví osud strmhlavý pád, aby im ukázal, kto je tu pánom. Múdri ľudia tomu predchádzajú. Hlúpi a sebastrední to skúšajú sami na sebe. A zrelí už dospeli k poznaniu, že za život musíme byť vďační svojim rodičom i tej najvyššej moci, ktorá nás sem poslala, aby sme sa učili. Aj z takých sviatkov, ako sú veľkonočné, by si každý z nás mal v tichosti a úcte zobrať odkaz pre seba. Hľadať zmysel života v pokore a prajnosti. Je to najlepšia cesta do vlastnej duše, k jej pokoju, tichej, všeobjímajúcej radosti a viery v zrod a silu života. Viery v nekonečný kolobek dobra a lásky. Odkaz Veľkej noci. Život je večný, život je krásny, život je jedinečný. Škoda ho kaziť pozemskými hlúpostiami, hnevom, zlobou či povýšenectvom. Zhora sa na človeka pozeraj iba vtedy, keď mu pomáhaš vstať.